Dnes ráno řekl takovou jednu věc, než jsme sem přišli, že je potřeba pouze nějakého jednoho vůdce, jednoho člověka, aby sfanatizoval celé davy lidí. A co to pak s těmi lidmi může udělat? Ti lidé pak skončí někde úplně jinde, než kde by měli být. Je to tak? No, je to všetko a všetko závisí od vzťahu k napísaným slovám. Ján 17.17. Uh-huh. Otče, tvoje slovo je pravda. Ano. To pán Ježiš nepovedal o ničom inom na svete. On povedal, Otče, tvoje slovo je pravda. Iná pravda neexistuje. Ja neverím ničomu tak, ako verím písmam. A pritom, ale treba otvorene povedať, že na nás doľahajú mnohé veci. Uh-huh. Prídu mnohí ľudia, argumentujú nám tým, vidia to na vlastné oči a tak ďalej. Ale my vieme, že tie veci nie sú nositeľmi života. Ano. Lebo nositeľkou života je Božie slovo. Ano. Nositeľom života je Božie slovo. V tom je duch a je život. Ja by som išiel k záveru a možno na záver by som povedal takú vec, že keď vidíme ten antisemitizmus vo svete, ako kulminuje, on neutichá. On je stále horší a horší a horší, až nakoniec sa vyjadruje k tomu, čo sa deje v Izraeli úplne každý, že palestínsky štát a vidíme reakciu Izraela pred dvoma dňami. Parlament Kneset Izraela drtivou väčšinou odsúhlasil zákaz vzniku štátu Palestína. Ano. No a to vyvolalo úplne, že reakcie, hej, celého sveta. Veľký antisemitizmus je úplne, že všade. A teraz zaujímavé na tom je to, že my aj s touto reláciou, alebo s týmito lekciami, alebo ako to nazvem, ten náš dialog, prichádzame v čase možno najväčšieho antisemitizmu v našom živote. Ano. Lebo ja mám 64, ty máš 46. 46. Tak to je pecka, tak ty máš opak čísel. No, tak my prichádzame v čase, kedy sme nikdy taký antisemitizmus ešte nezažili. A my prichádzame so svojou kožou na trh a hovoríme, stojíme za Izraelom tak, ako nikdy predtým. Prečo? Lebo práve v týchto časoch potrebuje Izrael naše žehnanie, naše modlitby. A nech prichádza pokoj na Jeruzalém. Prečo? Lebo v Jeruzaleme začala naša spása a v Jeruzaleme začne milénium. No. Príchod nášho kráľa a kráľovanie bude v Jeruzaleme. Hej? Uh-huh. No ale dnes vidíme, že Jeruzalém chce byť roztrhaný. Uh-huh. Chcú ho islamské štáty, dajte Jeruzalém Palestínčanom. A nechcem teraz do mnohých podrobností zachádzať, ale jedno je isté. Slučka antisemitizmu okolo Jeruzalema a Izraela sa sťahuje. Uh-huh. No a ak by nebolo vychvátenie, nás by kvôli Izraelu zlinčovali. Roztrhali by nás na kusy úplne. Úplne by bolo pomaly nemožné pre kresťanov povedať niečo pozitívne na stranu Izraela. Ano. My musíme tento svet opustiť a naplniť Izajaša 60. kapitolu. Uh-huh. Lebo tým, že odíde z tohto sveta svetlo a sol zeme, tak na celý svet príde tma a mrákava na všetky národy. Ale Boh skrze Izajaša povedal, plesaj a raduj sa, dcero Jeruzalema. Lebo hľa, tma pokrie svet, mrákava všetky národy. Nad tebou, ale nad tebou vzíde svetlo Hospodina ako svetlo rána, ako slnko ráno. Hej? A tvoje požehnanie, moje požehnanie bude nad tebou. To hovorí o Jeruzaleme. A kto bude v tom Jeruzaleme v tom čase? Dnešní Židia. Áno. Pravý, ľavý, alebo neviem, jaký falšný, ale bude to presne ten Žid, ktorý tam je dnes. Presne tí Židia. Tisíce týchto Židov, ktorí budú pri múre nárkov vyznávať, koho sme to prebodli. Áno. On je náš Mesiáš.
A preto naše požehnanie, naše dobročenie, naše modlitby, naša láska letí voči Jeruzalému a voči Izraelu v týchto dňoch. Možná by sme mohli zakončiť túto naši první časť krátkou modlitbou. Ja vnímam, že bych sa chtěl modlit. Okay. Ty jsi mě totiž úplne tak roznítil, že ja prostě nejsem schopný jen tak říct, tak teďka to ukončíme. Úplně já cítím oheň v mých kostech. Já chci jenom prostě prohlásit, že my posíláme požehnání směrem k Izraeli, amen, k židovskému národu. Ano, my žehnáme Izraeli, žehnáme židovskému národu a vyprošujeme pokoj pro Jeruzalém. Amen, tak je. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Na tvoju slávu, Pane. Ano. Na tvoju slávu, na slávu tvojho mena, lebo ty si král Izraela. Áno. Ty si ten král, ktorý bol zabitý za Izrael, za naše hriechy, Pane. A ty si ten král, ktorý sa vrátiš, keď Izrael bude pripravený ťa privítať. Vrátiš sa spolu s nami na tento svet. Nech je pochválené na veky tvoje meno. Amen. Amen. Amen.